Vikinka na Aruške a maminka Barborka s Gastonom. Maminka, ale čihy, doľava. To je ono. No, ako ti to dobre ide. Paráda. Teraz nahota, doprava. Som veľmi poctená tým, že kolega z práce využil ponuku, ktorú som poskytovala aj poskytujem. Daruj zážitok. A síce ako s koňom. A daroval to svojej pani manželke so svojou dcérkou, ktoré dnes prišli a užívame si nádherný snežný deň. Posledný deň v roku 2025. I takýto kurziček máme za sebou. Bola tu na Vikinka. Bola tu na Barborka. Bolo to babi. úžasné, ako sen v rozprávkach. Nádherné. Tak to ďakujeme. Potešujúce. Ďakujeme. A tebe ako sa páčilo? Veľmi pekne to bolo. No, zlaté ste krásne. Teším sa na vás, babi. Zážitky čakajú práve na vás, u mňa. Takže naozaj, nech sa páči. Využite to ako s koňom.